Poslanci mestskej časti Ružinov majú každý rok nárok na poslaneckú prioritu, to jest 5 000 eur z rozpočtu mestskej časti, ktoré môžu využiť na rôzne projekty a aktivity zvyčajne vo svojom domovskom volebnom obvode. Môžu ich použiť jednotlivo alebo sa viacerí spojiť na financovanie väčšieho projektu. K tejto druhej možnosti sa priklonili dvaja poslanci za prievoz a tak vznikol spoločný projekt na základnej škole Mierová. Na medziposchodiach na škole boli vlastne také nevyužité priestory a preto sme sa rozhodli s kolegom, poslancom Michalom Sebiňom, dať sem poslaneckú prioritu, časť našich priorít na to, aby sa práve takéto sedenia v tých medzipriestoroch spravili a zaplnili sa a tie decká potom mohli vlastne počas prestávok sedieť a mohli si čítať alebo sa hrať nejaké hry počas tých prestávok, aby sa tie priestory využili. Vďaka tomuto projektu majú žiaci k dispozícii ekologické lavičky a police, ktoré sú vyrobené z recyklovaného plastu. Je to plast, ktorý bol vyťažený vlastne z oceánu, to znamená dostal sa z pevniny do oceánu, kde poškodzoval vlastne životné prostredie. Pochádza ten plast vo východnej Ázie, to znamená, že bol vyťažený vlastne miestnymi rybármi. Následne bol spracovaný špeciálnou technológiou na vlákno, ktoré vlastne vstúpilo ktoré sa technologicky využíva v 3D tlačiarni a vlastne tieto lavičky aj tie police boli vytlačené teda na 3D tlačiarni. Časť sme podporili z dotačného programu mestskej časti a časť sme teda podporili s kolegom cez tie poslanecké priority. Nakoľko sú lavice vyrobené z recyklovaného plastu, tak sa doladili aj do konkrétnych tém udržateľnosti a životného prostredia. Na 3 medziposchodiach školy sa tak nachádza napríklad les, oceán či džungla. Deti si môžu počas prestávky sadnúť, zahrať si spoločenské hry, porozprávať sa so spolužiakmi a zároveň sa aj niečo nové naučiť. Tie témy sú prepojené, jednak ako keby odkazujú na to, ako chrániť tieto 3 prírodné biotopy a zároveň sú vlastne prepojené aj na výchovu samotných detí. To znamená napríklad tu, kde sedíme v časti, ktorá sa venuje lesu, tak sa deti môžu z týchto tabuliek alebo teda infopanelov dozvedieť o tom, ako funguje les, ako navzájom vlastne les komunikuje. Že môžem ísť sa pozrieť a vyskúšať ich a pozrieť sa na tie hry, že som tu ešte nebol a objaviť nové miesto a povedať to spolužiakom, aby aj ostatní vedeli o novej veci. Určite tá udržateľnosť je téma pre naše deti a myslím si, že je fajn, že sme podporili tento rozvoj aj prostredníctvom tejto témy. Pre TVR Valeria Konevých.